tie fázy zápasu, keď sa Svit doťahoval, tak teraz sú opäť na dvojcifernom rozdieli. A Walton vystrelil, to nebude platiť, tam bol faul. No pozor! To bude vylúčenie pre Waltona. Tak, poďme si to všetko zopakovať. No a Zach Walton dostal diskvalifikačnú chybu, takže končí. No toto je veľký problém. Walton je vylúčený. Trošku to je zvládol teraz v hlave, ani si neťapol s Antoním. Ide do kabíny Zach Walton. Nečudujem sa, proste to bolo ale školácké. Tam sa nechal úplne zbytočne vyprovokovať. Tak, Lautaro López medzi tým